Prečo učíš vo Vagese? Pretože tu máme slobodu. Učím vo Vagese, lebo je to najlepšia škola z Nistry. A máme veľmi dobrého bossa, ktorá nám všetko dovolí a všetko pre nás robí. A všetci, čo so mnou robia, sú veľmi, veľmi milí. No ja pracujem vo Vagese, lebo táto spoločnosť mi poskytuje veľký priestor pre seba vyjadrenie a profesný rast. Why I'm teaching here? Probably because of the people that are here. I'm thinking firstly about my colleagues that are very funny and supportive, and also I'm thinking about my bosses who can help me if I've got some issues, and if I get some questions, they can help me answer my questions and support me fully. Učím vo Vagese, lebo to je neskutočná inšpirácia, to je výmena názormi, skúsenosťami a som veľmi vďačná, že môžem byť učiteľkou v tejto škole a som šťastná. Prečo učím vo Vagese? Pretože sa cítim vo Vagese ako v rodine, to je jedna vec. Máme veľmi rodinnú atmosféru, veľmi príjemnú atmosféru, aj so žiakmi, aj medzi sebou kolegovia. Pomáhame si a všetci sú tam milí, príjemní. Poznám vždycky nových ľudí každý rok a od každého sa niečo môžem naučiť napríklad. Vagese je najlepšia. I love everyone there. I love the atmosphere. I love the children. I love my colleagues. Since the day I came for the interview on the first day, I'm loving that place. So that's why I'm doing that. Even if it's not teaching, I would clean there. Vagese mi poskytuje vyslovene druhú rodinu. Musím to tak povedať. Zažila som, v prvom rade som profesne ako aj veľmi narástla vo Vagese a naozaj je to ako moja rodina. Je to ako môj druhý domov. Zažila som tam rôzne fázy života, kde stále môj kolektív bol stále pri mne. A ďalšia vec je kvôli mojej šéfke Ivane Vitelovej, lebo je to najlepšia šéfka, čo som mala v živote, môj najlepší nadriadený, ktorý mi dáva absolútne obrovskú slobodu a mi dáva úplnú dôveru a robí to vynikajúco. Takže a mám vás veľmi rada, som veľmi rada, že učím aj s cudzincami, je to pre mňa veľmi nové a teraz som všetko negatívne čo sa v tých krajinách sa deje, tak má to aj niečo pozitívne, že ste tu vlastne s nami a na nás obohacujete. Ďakujem.